Svätý Izak Sýrsky rozlišuje medzi čistotou mysle a čistotou srdca. Človek môže dosiahnuť čistoty mysle pomerne rýchlo. Stačí, ak dôkladne zachováva disciplínu pri užívaní všetkých prostriedkov asketického života, počnúc modlitbou, sviatostným životom, čítaním Božieho slova, pôstom v jeho mnohých formách a končiac kontrolou myšlienok. Túto rýchlo nadobudnutú čistotu mysle však môže rovnako rýchlo aj stratiť, keď poľaví disciplíne, ktorú prijal pre svoj duchovný život. Dôvodom tejto rýchlej straty mysle, čistoty mysle je, že nebola dosiahnutá ešte čistota srdca. Disciplínou môžeme premôcť prejavy mnohých vášní, ktoré sú zakorenené v srdci, ale to ešte neznamená, že boli natrvalo zo srdca vytrhnuté. Stačí chvíľka nepozornosti a prejavia sa pôvodnou silou. Čistota srdca môže byť nadobudnutá iba skrze prijatie kríža. Svätý Izak hovorí, že cesta k čistote srdca vedie skrze mnohé utrpenia, oddelení sa od sveta a odumretí pre všetky veci. Je to proces, kedy človek radikálne znáša všetko a odrieka sa všetkého z túžby byť s Bohom. Toto snaženie vytrháva vášne zo srdca. Stav bez vášni je čistotou srdca a túto čistotu nemôže ohroziť ani malé zakolísanie v našej duchovnej disciplíne. Očistenie srdca je dlhý a námahavý proces, ktorého výsledkom je úplne premenené srdce, oslobodené od všetkých naviazaností a vášni. Svätý Izak hovorí, že ak koreň je svätý, tak potom aj všetky vetvy, ktoré z neho vyrastajú, sú sveté. Tým chce povedať, že čistota srdca, alebo inými slovami svetosť srdca, posvecuje všetky hnutia a aktivity človeka. Je dôležité pre nás poznať tieto zákonitosti duchovného života, pretože mnohé zlyhania a prehry, ktoré sprevádzajú náš duchovný zápas, môžu priniesť znechutenie, stratu zápalu a dokonca rezignáciu v úsilí o svetosť. Poznanie týchto zákonitostí nás však privede k poznaniu, že i tie momenty slabosti, ak ich príjmeme ako kríž, ktorý v danom momente máme prijať, môžu sa pre nás stať odrazovým mostíkom pre náš ďalší krok v duchovnom živote.